10 múdrostí od Dalajlámu. Tibetský duchovný líder Dalajláma je bez pochyby veľmi zaujímavou osobnosťou a jeho myšlienky majú váhu a inšpiráciu. A preto sa začítajte do jeho múdrostí, ktoré sme pre vás vybrali, rozmýšľajte a inšpirujte sa. Každý deň začínajte s myšlienkou: dnes mám šťastie, prebudil som sa a tento deň neprežijem na prázdno. Ľudia sú tu na to, aby sme ich ľúbili, a veci na to, aby nám slúžili. Svet je v chaose, pretože je to naopak. Buďte dobrí vždy, keď sa to dá. A dá sa to vždy. Pochopte, že nie všetko, čo chcete, naozaj aj potrebujete. Rast je zabezpečený vďaka skutkom a nie vďaka modlitbám. Ak ťa chce Boh urobiť šťastným, tak ťa povedie tou najťažšou cestou, pretože ľahké cesty k šťastiu nevedú. Cieľ nášho života je jasný: byť šťastný. Myslím si, že skutočné náboženstvo je len jedno, a to je dobré srdce. Ľudia majú ovládať technológie a nie technológie ľudí. Ďakujeme za vypočutie. Ak sa ti to páčilo, daj like a odber. Robíme to pre vás a zadarmo. Aktivita, filozofia, inšpirácia.